Tak prvé finálové stretnutie napríklad korisťou domáceho týmu, ako hodnotí ten zápas útočník Popradu s Martinom? No, myslím si, že to bol dobrý, kvalitný zápas a na to, že je to Extraliga dorastu. Tempo bolo celkom dobré, veľa šancí, mali sme aj my, aj super. Hra sa striedala, raz sme my ťahali za ten lepší koniec, raz oni. No bohužiaľ strelili prvý gól a sme sa nejak s tým nevedeli zmieriť a neviem. Dohoten sa bol 0-0, hoci vy ste mali najmä v prvej tretine rád veľmi dobrých, čistých gólových príležitostí. Čo tam chýbalo, aby ste sa v prvej tretine ujali vedenia? V prvej tretine vytvorili sme si veľa šancí. Nechceli sme čakať, vedeli sme približne, že čo oni budú hrať, že budú viac čakať na nás. No, vytvorili sme si šance, len tá koncovka trošku nám nevychádzala, čo bola škoda, lebo nás to trochu ubíjalo. Aj to ovplyvnilo potom ten ďalší priebeh zápasu? Myslím si, že áno, že my sme mali veľa gólových šancí, nakoniec nedali sme my ten prvý gól, ale super, tak to dosť ovplyvnilo náš výkon potom. Po druhej tretine ste prehrávali 1-0 alebo 0-1, po tom, čo ste tesne pred koncom druhej tretiny dostali gól. Ako to vtedy vyzeralo v tej kabíne po druhej tretine? Tak urobili sme trošku možno hlúpy faul, dostali sme sa do oslabovky, vedeli sme, čo budú hrať, aj pripravovali sme sa na to, no napriek tomu tam prešla strela, taký trošku smolný gól z môjho pohľadu. No snažili sme sa povedať, že ešte máme pred sebou veľa času, aby sme to mohli zmeniť a aby sme nemali dole hlavy a hrali zase to, čo chceme hrať. Vy ste sa v druhej a tretej tretine nedostávali do takých šancí ako práve v tej prvej tretine. Čomu to pripísať? Možno aj nejako Skalica aj sformulovala tú obranu lepšie, alebo možno práve dôsledok toho, o čom si hovoril, že vás to aj trochu psychicky poznačilo, tie nevyužité šance? Myslím si, že trošku videli sme, že máme veľa šancí, tak chceli sme to pretaviť do gólu, že sme sa trošku viac tlačili dopredu a zabudali sme trochu na obranu. Bolo tam množstvo prečíslení aj z našej strany, aj zo superovej strany v druhej, aj v tretej tretine. No, lepšie využiť trebalo tie šance, čo sme mali. V závere zápasu vy ste pomerne skoro odvolali Brankára a dostali ste Skalicu po pomerne veľký tlak, aj keď ste sa nemali žiadne vyložené šance, ale čo chýbalo, aby ste aj ten zápas poslali do predĺženia zastavenia? Podľa mňa bolo dobre, že sme tak skoro stiahli Brankára, lebo mali sme tam vlastne aj presilovú hru. Dokázali sme si vytvoriť obrovský tlak v pásme, vlastne aj pomaly do šanci sme sa tam tlačili, len chýbalo tam nejaká tá finálna prihrávka na nejaký ten gól alebo čo. Chýbali aj možno sily ku koncu zápasu? Myslím, že náš výkon sa stupňoval. Ku koncu práve, že bol asi taký najväčší, len jak sme dostali ten gól už v powerplay, tak už to bolo také trochu zase nie dobre. Odhadom možno aj 2000 ľudí tu v Skalici na zápase, tak čo na tú atmosféru hovorí, že aj ťa prekvapilo, koľko ľudí prišlo najmä pozbudiť domáci tým, aj keď si to mali početný zástupcov? My sme čakali s takouto možnosťou, že príde veľa fanúšikov na zápas. Bál som sa, že budem mať trochu zviazané ruky a niektorí sa s tým vysporiadali veľmi dobre a na niektorých to bolo trošku vidno, že majú trochu zviazané ruky, takže musíme sa s tým vysporiadať a zajtra už vieme, čo nás čaká. Prehrávate 0-1 na zápasy, k tomu zajtrajšiemu zápasu. Zabudnúť na tento zápas alebo nejako si aj možno rozanalizovať, aby ste sa vyvarovali tých chýb, ktoré ste spravili dnes? Tak v semifinále sme tiež prehrali úvodný zápas a dokázali sme sériu otočiť. A myslím si, že tento zápas nám ukázal, kde máme chyby. Treba na to zabudnúť, ale ponaučiť sa z chýb, ktoré sme urobili a zajtra to budeme musieť zlomiť.